Domáci, no ďakujem pekne. Vaša excelencia, vážený pán prezident Slovenskej republiky, dovolte mi v zastúpení obyvateľov obce Kamienka, a to je mene svojom osobne, vás čo najúplnejšie privítať na jej území. Želám vám, aby sa vám u nás páčilo, aby ste sa cítili ako doma. Ešte keď som bol predseda Národnej rady, tak som sa dosť často stretával s predstaviteľmi ukrajinskej menšiny a rusínskej menšiny. Oni sa vtedy vždycky delili. Prišli vždycky dve skupiny za mňou a každý mal svoju predstavu o spolupráci aj o spolužití. Vždycky sme sa dohodli na niektorých veciach, ktorým som sa im snažil pomôcť. Niektoré veci vyšli, niektoré nevyšli. Ale prečo to hovorím? Hovorím to preto, že Slovensko je ozaj multikultúrny národ, pretože je aj multinárodnostný. A táto kultúra je súčasťou Slovákov a pri tom by som povedal takom veľkom skupenstve národností na Slovensku s národnosťou rusínskou, ukrajinskou Slováci nikdy problém nemali. A som presvedčený, že ani tieto dve národnosti nemali nikdy problém so Slovákmi. Ale prvýkrát som sa dostal na takto koncentrovaný festival ľudovej kultúry a som veľmi rád, že som dneska k vám prišiel. Mám ohromnú radosť aj veľkú čest vás privítať na 41. festivale folklóru Rusínov, Ukrajincov v Slovenskej republike. Pre nás je to veľká česť. My vašu účasť chápeme ako výraz podpory a dôvery našej organizácii. Bez entuziastov našich, bez dobrovoľných pracovníkov, tých, ktorí ľubia kultúru, by sme nemohli také slávnosti robiť. Ďakujem vám veľmi pekne. V mene zamestnancov školy, žiakov školy vám odovzdala tento autentický darček, ktorý pripomína kultúrne tradície našej obce. A nech vám tento darček pripomína našu obec, našich žiakov a naše piesne a tance. Ďakujem veľmi. Tešíme sa z toho. Ďakujem.